Vítajte v Karma klube. Chcela by som sa pozrieť na niečo, čo sa volá kreatívna otočka, alebo v angličtine creative U-turn. A to je moment, kedy v tomto celom procese, pretože dnes sme nejak na dni 26, myslím, ste dostali pocit, že už sa vám to nechce. Možno ste prestali pozerať videá, možno ste prestali písať, alebo čokoľvek váš projekt je, alebo ste si prestali viesť denník. Je to normálka. Stáva sa to skoro každému a stáva sa to pravidelne a opakovane. A funguje to tak nejak, že pracujete a zrazu dostávate sa do akoby určitého momenta, kedy to ozaj sype a naozaj si pripadáte, že ste na koni a píšete a máte aj dobrý pocit z toho, dostávate sa do flow. Ale zrazu nejak v tom procese sa zaseknete. Akoby zablokujete samého seba, alebo sa zľaknete svojho vlastného úspechu, alebo možno toho, že nie ste zvyknutí na to, aký je to pocit, keď sa vám darí, keď niečo robíte sústavne a prináša to nejaký výsledok. Možno nie ste zvyknutí sa chváliť, keď stretnete kamošov, pretože veľa z nás, aj keď je to naozaj blbo naučené, máme veľmi tendencie sa ľutovať a robiť zo seba obeť, pretože dostávame sympatie od tých kamošov, ktorí nám hovoria, to ma mrzí a ja to mám tiež na hovno, a potom sa sťažujete jeden druhému a je to taký bonding. Ale možno, že nemáte dosť kamošov, ako sme hovorili o tom vo videách predtým, ktorí by vás podporili a naozaj by sa tešili z toho, že píšete. Samozrejme, ale by boli OK s tým, aj keď nepíšete. Ale naspäť k tomu, prečo to robíme a prečo sa toto deje. Je to zase strach. Možno strach z toho neznámeho, teraz sa mi darí, teraz tu niečo produkujem. Možno je to strach z toho, že naozaj budete úspešní, pretože vaše malé dieťa neverí stále tomu vnútorné, že by ste mohli mať úspech. Pretože je tak strašne zvyknuté na to, že tú knihu nikdy nenapíšem, že si to neviete ani pripustiť. Alebo možno ste si prečítali to, čo ste vytvorili a prišiel ten hrozný debil, vnútorný kritik a začal tam niečo brblať. Takže, ako predtým, moja rada, zavrite mu hubu. A pozrite sa na to, čo sa tam vynorilo. S láskou. To kľúčové slovo je láska. Naozaj všetko, čo potrebujete, keď príde táto kreatívna otočka a vy sami seba začnete potápať do tej žumpy, kde nerobíte znovu nič, je láska. Objímte sa, povedzte si, je to v pohode, je to úplne super a som naozajstný umelec, pretože každý umelec dostáva túto kreatívnu otočku. Takže sa otočte pomaly naspäť a poďme sa pustiť do ďalšieho písania. A čo by som chcela je, aby ste sa znova pozreli na to, čo sa stalo, čo sa deje vo vašom procese, čoho sa bojíte. A urobili si v dnešnom cvičení zoznam svojich strachov. Napíšte, čo sa tam vynorilo, aké pocity. A popíšte mi, čo sa deje počas celej tejto cesty. Už máme iba pár dní do konca a ja by som chcela vedieť, keď sa pozriete naspäť, aké to bolo, čoho ste sa báli, čoho ste sa zľakli, čo vás potešilo, za čo ste sa pochválili, čo vám urobilo najväčšiu radosť, ktoré bolo proste to najlepšie cvičenie zo všetkých. A budem sa veľmi tešiť na to, na tú hitparádu a nádhernú promenádu všetkých tých emócií a pocitov. Pretože všetky sú vaše, všetky sú úžasné, všetky patria k tomu a všetky sú tu, aby ste ich objali a prijali za svoje. Tak teším sa na vaše zážitky a na vaše komentáre a na ďalší deň.